Nové svety, evolúcie, nové postavy, Gem Pass a mnoho ďalšieho. Toto je nová hra od Supercellu Squadbusters. Supercell po dlhej dobe prišiel s novou hrou a my si v dnešnom videu ukážeme všetko, čo potrebujete vedieť o tejto bete, ktorá príde už 23. apríla. Squadbusters budeš môcť vidieť tvoje najobľúbenejšie postavy z naozaj všetkých Supercell hier. A to rovno v 3 formách. Toto sú evolúcie. Každá postava bude začínať vo svojej základnej baby forme, potom prejde do klasickej formy, ktorú získame spojením viacerých baby foriem. Táto forma bude omnoho silnejšia a bude mať lepšie abilitky. Ďalšou formou je super forma, ktorá sa taktiež bude dať získať spojením postav a bude ešte silnejšia. Tieto postavy budú padať z čestiek, ktoré budeš dostávať po hre. Čím sa ti viac bude dariť v hre, tým budeš mať väčšiu šancu, aby ti padli silnejšie a vzácnejšie postavy. Toto mi dosť pripomína startupy z Brawl Stars. Ďalšou vecou je Squad Journey, keďže v hre budeme prechádzať rôznymi svetmi, podobne ako v Trophy Road Brawl Stars. Aby si dokázal prechádzať týmito svetmi, budeš potrebovať Portal Energy, ktorú získaš vďaka upgradeovaniu tvojich postav v hre. Každý svet má inú tému, iných bossov, iné postavy a rôzne módy, ktoré ťa čakajú priamo v hre. V hre sa nachádzajú aj Mega Units, ktoré sú vylepšenou verziou normálnych postav z hry. Sú omnoho silnejšie, ale o to sú aj omnoho vzácnejšie. Prvými dvoma v hre budú El Tigre a Dragon Chicken. Tieto postavy budeš môcť získať normálne zo shopu, ale aj z Gem Passu. No čo je Gem Pass? To si necháme na ďalšie video. Poslednou vecou je nový svet The Beach, inšpirovaný Boom Beachom. V tomto svete nás čakajú 3 staronové postavy z našich obľúbených Supercell hier. Penny z Brawl Stars, ktorá nám nájde stratený poklad, Heavy z Boom Beach, ktorý bude mať veľké HPčka a ešte sa bude dokázať aj healovať, a Tank, ktorá bude jazdiť svojím tankom po mape a bude ničiť nepriateľské skvody. Svet The Beach budete najskôr musieť odomknúť prejdením ostatných svetov, ktorými sú Green, Desert a Royal svety. Po prejdení všetkých týchto 4 svetov sa vám odomkne nový mód, v ktorom budete môcť hrať priamo na trofeje s názvom Squad League. Hra bude dostupná na iOS a Android v týchto krajinách. No pokiaľ chceš vedieť, ako si stiahnuť túto hru aj u nás, nezabudni nahodiť odber.